Hradby a nádvorie Pýchy Fiľakova ožili čulým ruchom, množstvom návštevníkov, pestrou paletou programov, dobových kostýmov, zvierat, zbraní či zaujímavých jedál. Konalo sa tu tradičné dvojdňové podujatie historických hradných hier. Občianske združenie Kohári organizuje už 11. historické hradné hry tu na Fiľakovskom hrade. V rámci týchto hradných hier sme včera organizovali medzinárodnú súťaž v historickej lukostrelbe. A dnešný deň do obedu patrí deťom, obed je všetkým, pretože je veľmi bohatý program. Počas soboty sa do 4. ročníka medzinárodnej súťaže v historickej lukostrelbe o titul Lukostrelec Novohradu a obranca Fiľakovského hradu zapojilo okolo 100 účastníkov. Náročné úlohy na viacerých stanovištiach po celom areáli hradu sledovalo okrem poroty aj množstvo divákov a povzbudzovateľov. V nedeľu ožila najprv Podhradná ulica. Jarmok ľudových remesiel ponúkal návštevníkom hier pestrú škálu výrobkov a všetky deti, malé i veľké, čakali na hrade žongléry, šašovia, ukážky lukostrelby či krásny drevený kolotoč na ľudský pohon a neodmysliteľné koníky. Tieto hry organizujeme pravidelne posledný júnový víkend, tak aby deti ešte pred prázdninami a dospelí pred dovolenkami sa mohli zúčastniť našich hier. O nádherný popoludňajší program sa už postarali odborníci na slovo vzatí. Z Trenčína prišlo združenie blúdnych rytierov s ukážkami strelných zbraní a pravého rytierského súboja. Pestrá a početná skupina Vir Fortis zo Zvolena predstavila v niekoľkých blokoch rytierske a šelmiarske súboje, dobové či brušné tance, no najmä niekoľko našich najznámejších dravcov z Táčej ríše, ktoré sa v stredoveku bežne využívali pri love. Sme blúdni rytieri z Trenčína. Zaobereme sa obdobím prelomu 14. a 15. storočia až prvej tretiny 15. storočia. Prišli sme sa vlastne predviesť palné zbrane a rytierský turnaj, ktorý bude na záver programu. Máme tu samozrejme kuchyňu ešte dobovú, aby mohli návštevníci ochutnať vlastne takú stravu našich predkov, ako sa oni stravovali. Pravú križiackú výpravu predviedla veľká skupina rytierov z Miškolca z Maďarskej republiky, ktorí na naše historické hry chodia pravidelne. Filip Géza vagyok, a Szügyi Balassa Bálinti Jászegylek. Som Géza Filip zo skupiny Szügyi Balassa. Mám 65 rokov a som jeden z najstarších členov našej skupiny, ktorá vznikla pred 11 rokmi. Boli časy, keď mala aj 150 členov a vystupovala na mnohých miestach Slovenska. Momentálne je nás tu 40. Zúčastnili sme sa aj včerajšieho turnaja na hrade. Na Fiľakovský hrad chodíme radi, ja sa tu cítim, ako keby som chodil domov. Tohtoročným hrám prialo počasie, atmosféra končiaceho školského roka a blížiaceho letného uvoľnenia a tak mohli spokojní organizátori skonštatovať, že počas dvojdňového podujatia prešlo bránou Fiľakovského hradu okolo 2000 pár nôh, návštevníkov, súťažiacich či účinkujúcich každého veku i pohlavia. A pýchou domácich ostane hrad naďalej. Páčili sa mi šašovia, vtáky, strelby. Chodievame sem každý rok s maminkou a so. Do obeda sme boli na detský program s deťmi, tým sa páčilo a teraz akože pozde sme prišli, ale začal dobre. Fiľakovský hrad je úplne úžasný, keď sa tu pozriete okolo tie nádvoria. Hlavne to horné nádvorie má takú atmosféru správnu, že je to poloruina, ale človek sa cíti fakt dobre, otulne.